a išlo s ním mnoho jeho učeníkov a veľký zástup. A ako sa približovali k bráne mesta, hľa, tu práve niesli von mŕtvého. Jednorodeného syna jeho matky, ktorá bola vdova, a bol s ňou veľký zástup mesta. Ja som už na túto tému u vás hovoril, ale Pán Ježiš ma tak zastavil, a aby som hovoril o tomto začiatku. Tam tie ďalšie veci si len tak pripomenieme až do 17. verša, ale ten moment služby, ktorý Pán Boh nám dáva, je veľmi dôležité. My vám môžeme tu hovoriť o tom, ako Pán Boh koná v našom živote. Ja vám môžem rozprávať, ako od rána do večera jednoducho Boh mi otvára dvere. Idem do obchodu, tam mi otvorí dvere. Idem do mesta, tam mi otvorí dvere. Výjdem len von pred bránu svojho domu a tam už mám. A práve sa niečo deje. A toto, pozrite sa, chcem vás upozorniť na jednu vec. Že skutky Pánové nie sú ďaleko od nás. My vieme o tom, že Pán Ježiš Kristus hovoril, že musím konať skutky, ktoré mi Otec vopred pripravil. A tie pripravené skutky, pýtal som sa, Pane, len Tebe pripravil Otec nebeský tie skutky, alebo ich pripravil aj nám? A viete, čo mi odpovedal Pán Ježiš? Že aj vy máte pripravené skutky. Vy nesmiete chodiť v náhradných skutkoch, ale musíte v tých skutkoch chodiť, ktoré vám Otec pripravil. A tak som sa pýtal, Pane, a ktoré sú tie skutky? A Duch Svätý mi tak hovoril cez hlas môjho svedomia a hovoril o tom, že to neviem rozoznať, len ak mám vo svojom srdci lásku, súcit a tú milosť Pána Ježiša Krista. Ak nemám tú milosť Pánovu, to znamená, že nemám ten vzťah s Pánom a nemám tú lásku a súcit s ľuďmi, nikdy tie skutky neuvidím vedľa seba. Prejdem popri tých. Viete čo? V nebi, ak ešte bude možné plakať, tak zaplačeme nad tým, že prečo sme nehľadali tie skutky, ktoré nám Otec pripravil. Pretože v tých skutkoch sme mohli vidieť moc Pána Ježiša Krista. V tých skutkoch sme mohli vidieť samého Pána a jeho divy, jeho zázraky. A tie zázraky to nie sú nejaké také, ktoré my robíme. To on robí. Preto sú tie skutky pripravené, že to nie my robíme, ale to robí on. A ako tomu detkovi, o ktorom som vám hovoril do obeda, že prehltol tie zuby, ja som mu ich nevybral odtiaľ. Ale Pán Ježiš ich vybral. Jednoducho, to sú veci, ktoré vidíte, že to nie je mojou záležitosťou, ale ja len ten skutok uvidím, ja len ten skutok dotknem sa ho vierou a Pán Ježiš Kristus spolupracuje. To je jeho práca. Pretože je to jeho práca, jeho je aj česť, sláva a jeho je všetká úcta a vďaka za to všetko. Ale musíme si uvedomiť, že ak my nevidíme tie skutky vedľa seba, tak nám tieto skutky unikajú. Pozrite sa, teraz vám na príklade môjho brata Pavka vysvetlím niečo. Keby nemal lásku k Pánu Ježišovi, keby nemal ľuďom lásku a nemal by súcit, tak by nebol priviedol tých ľudí ku Kristu, ktorý tlačil na vozíku. Vidíte, to je to, čo vám hovorím. On aj predtým sa stretával s babičkami, aj predtým sa stretával s detkami, ale nadával na nich, pretože mu stáli v ceste.
Ale teraz dostal lásku do srdca, skrze Pána Ježiša Krista, už na tých starkých nenadáva, ale ich miluje, má súcit s nimi a pozrite sa, a tie skutky sú tam pri ňom, tam sú mu pripravené. A my veľakrát by sme chceli veľké veci robiť, ale ak malé neurobíme, tak k veľkým sa nedostaneme. Jeden kazateľ hovoril svojmu vnúčikovi, ktorý prišiel do záhrady a hovorí: Starky, ja chcem rilovať tak ako ty. A hovorí: ty neudržíš, ty si maličký, ty si s tým môžeš ublížiť. Ale ja ti chcem pomáhať, A hovorí: no dobre, keď mi chceš pomáhať, tak tu, čo som riloval, vidíš, tam sú také kamienky, ty tie pozbieraj tie skalky, pozbieraj tie kamene a vynos to tam na jednu hromadu. Nie, ja to nechcem, to ma nebaví. Ja chcem rilovať, to, čo ty robíš. No veľakrát by sme chceli veľké veci robiť. Chceli by sme, uzdravovať, chceli by sme vyháňať démonov, chceli by sme oslobodzovať ľudí, ale my keď malé veci nevieme urobiť, ako budeme robiť veľké? My musíme tie malé, my musíme mať súcit aj s tými najmenšími vecami. Keď sa dieťa uderí a začne plakať, tak nie že skrikneme na neho: buď ticho, vyrušuješ, hlava ma z toho bolí, ale chytím to dieťa, položím na neho svoju ruku a teraz sa pomodlím za teba. A to je už pripravený skutok. Ale ak my nemáme súcit k tomu dieťaťu, tak ho vylátame po zadku, lebo vrieska. Rozumiete? A tie skutky Božie, tie takto rastú. Z malých detí rastú veľkí mužovia. Z malých detí rastú veľké ženy. Rozumiete tomu? A aj skutky v našich životoch rastú. Musíme si uvedomiť, že ak sme ešte nedošli k tým malým skutkom, to znamená láske, súcitu a trpezlivosti v tých malých veciach, no tak ako budeme robiť veľké veci? To neunesieme. Neunesieme. Jeden človek prišiel za mnou a hovorí: brat Alexander, poď, a volajú ťa do Švajčiarska, do jedného zboru a oni chcú tam prebudenie. Bol by si ochotný im tam prednášať o prebudení? Hovorím: som ochotný, ale neviem, že či ma ešte raz budú chcieť počuť. A že prečo? Čo kážeš Božie slovo? Hovorím: áno, kážem Božie slovo. A nič iné im nebudem kázať, ale poviem im svoje skúsenosti. A potom možno, že už nebudú chcieť prebudenie. A tak som išiel do toho Švajčiarska. Viete, v Švajčiarsku presní, majú švajčiarske hodinky. Aj toto sú švajčiarske, tieto moje, lebo tam som ich dostal. A proste presné, to je proste sekundu mi nemeškajú celý rok. Ja neviem, ako to dokážu. A oni sú takí proste presní a precízni aj v tých svojich veciach. Je presne 9:30, a už kazateľ: vítam vás. Keď poslednú a už vítam vás na zhromaždení. Keď je už, hodina minula, 10:30, amen, môžete ísť. Presne, všetko presne. Oni proste, ak niekto dlhšie, tak ho stiahnu za rukáv dole z kazateľní. Proste jednoducho to všetko má svoj rytmus, všetko má svoj čas. A títo ľudia sú prebudení. No, ja im porozprávam, čo je prebudenie. A vyšiel som von, aj vtedy, a povedali mi, že kedy mám skončiť. A hovorím: tak pozvali ste ma preto, že chcete prebudenie. Vy ste presní Švajčiari. Vy ste veľmi, veľmi inteligentní a veľmi presní ľudia. Ale ak príde prebudenie, po ktorom vy túžite, tak si vaše švajčiarske hodinky môžete strčiť do vačku. Pretože vám budú úplne k ničomu. A že ako?
to, že kazateľ bude chcieť ísť na kazateľňu a niekto mu tam na schodišťach padne a začne plakať nad svojimi hriechami. A ak ten človek má súcit a skutočne z Ducha Svätého, tak nepôjde tu na kazateľňu, ale tam bude tu, modli sa dovtedy za toho človeka, ktorý to potrebuje. A hovorím, viete, a potom vy máte presne obed, máte presne večeru. Koľkokrát idem na večeru a zvoní telefon. Brat Alexander, mám problém. Mohol by si mi pomôcť. Teraz som v takej situácii, že proste moja rodina je mimo. Viem nejakú pol hodinu byť mimo rodiny, aby som sa s tebou úprimne, otvorene porozprával. A mne proste večera, ktorú mi manželka položila na stôl teplú, ona sa parí, viete, a už potom sa ani neparí, kým ja skončím zaoberanie cez telefón s týmto človekom. A hovorí Zuzka, no už to máš studené, počkaj, zohrejem ti. Zatiaľ, kým mi zohrieva, už zvoní ďalší telefon. Rozumiete? Alebo príde iný človek, ktorý je v núdzi, ktorý je v potrebe a jednoducho musí stihnúť vlak. A teda buď mám súcit s tým človekom, alebo nemám súcit. Buď viem odložiť tie svoje veci a tie moje hodinky a tie moje plány, viete čo, ja tie moje plány môžem hodiť do koša. Pretože ja si veľakrát naplánujem si nejaké veci, čo urobím a som vďačný Pánu Bohu, keď aspoň jednu vec z toho stihnem. Pretože Boh mi mení moje plány. Mohol by som byť naďalej taký precízny, ale dnes by som tu pred vami nestal. Dneska by som tu nestal, pretože by som vám nemal čo povedať. Pretože mohol by som sa len tu chváliť, ako to všetko dokážem, proste aký som poriadny, ako... Ja som najneporiadnejší kazateľ na svete. Ja ani nespím poriadne, rozumiete, pretože nie tak sa dejú veci, ako si ja naplánujem. Ja si naplánujem, že aspoň o tej 11. sa dostanem do posteli a do 5. ráno sa modlím. A potom si idem lahnúť a proste už si musím pozatláčať nazad oči, lebo už som tak vyčerpaný, ľahnem si a o 7 mi zvoní, niekto tlačí zvonic na dome. Idem, proste jednoducho otvorím dvere, strapatý, proste neupravený a hovorím, no čo, brat kazateľ, ty ešte spíš? Hovorím, už nespím. Hovorím, dobre, kazateľom, oni ešte len proste ráno stanú a už majú fajron. Áno, niektorým je to tak. Ale viete, ja sa vám nesťažujem. Ale keď som povedal týmto ľuďom v tom zbore, že vy nebudete chodiť na čas spať, lebo prebudenie to nie je halleluja, halleluja, ako nám je tu dobre. Viete, čo je prebudenie? To je zápas. To je modliť sa s ľuďmi, plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. A niekedy v noci prídu ľudia, proste zvoní mi telefón, proste mne sa sníva najprv, že ja neviem, čo tam crnka a potom sa naraz zobudím a 2 hodiny v noci. Telefón, pozerám zo zahraničia, hovorím, asi proste majú problémy, otvorím to, haló, Alexander, spíš? Hovorím, už nespím. Už nespím. Hovorím, brat, ja mám veľké problémy, proste a tak ďalej. Proste celý ten rytmus života. Viete, keby niekto s vierou žil, tak na mojom mieste už by nežil. Chápete? To, čo ma drží pri živote a to, že ešte som zdravý a normálny, vďaka Pánu, tak to je moja viera. Iný človek, iní ľudia, keby toto zažili, čo ja mám, čo zažívam, ak by som nešiel do toho vierou, tak už dávno fialky voňajú od spodu. Už je koniec. Ale vierou môžeme premáhať.
To je zápas, to sú neuveriteľné veci. Ako včera, odchádzam do Bratislavy. Jedni hostia tu, ktorých vyprevádzam, hej, odchádzam do Bratislavy a naraz za nami zastalo auto. Moja manželka hovorí, tatínko, daj si dole sveter. Ale hovorím, poďme, daj si dole sveter, spotíš sa. Vystúpil som z auta a už som skoro za pol hodinu nenastúpil. Lebo z toho auta vystúpili ľudia, ktorí prišli zďaleka a potrebovali pomoc. Vidíte, niekedy ešte aj ten sveter rozhoduje o tom, a práve prišlo to auto. A práve, pozrite sa, išiel Pán Ježiš a išiel veľký zástup a práve sa niečo dialo. Ak tento zástup, ktorý je tu v tomto zhromaždení, alebo aj cez CDčka, ktorí ma počúvajú, ak práve pochopia, že pri nich sa niečo deje, čo Pán pre nich pripravil, tak viete, čo to bude. My tu nie hodinu, dve budeme mať zhromaždenia. Brat Jurko bude mať problém proste koho pustiť na kazateľňu, lebo toľko svedectiev. Ale my neuvidíme, pretože potrebujeme viacej lásky k Pánovi a viacej lásky k ľuďom a viacej súcitu. Musíme sa naučiť plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. A keď sa pozriem na človeka, musím mať súcit, musím mať takú lásku, že čo by som pre tohoto človeka mohol urobiť. Ak to nemáme, naďalej budeme chodiť ako slepí. A budeme hovoriť, my sme veriaci, my sme spasení. A čo s tými druhými? Čo s tými ľuďmi, ktorí okolo nás chodia, ak ich neuvidíme? A práve sa niečo dialo. Pán Ježiš išiel s týmto zástupom a práve niesli. A potom vieme, čo tam ďalej nastalo. Ja som vám už o tom rozprával v minulosti. Ale ja som chcel práve tento moment, aby sme práve toto, aby sme pochopili. Že práve sa pri nás dejú veci, ktoré ak máme lásku, tak nás Boh v tom použije. Práve. Jedna babička, zváral som auto, viete, že som bol auto opravára a zváral som auta a mal som také okuliare na očiach, viete, a proste robil som si robotu. A naraz počujem, že za mojím chrbtom jedna babička zastala, prišla niekde od susedov, tam, kde som to robil, úplne neznáma osoba pre mňa. A hovorí, o mladí ľudia, ako vám je dobre, ste zdraví, silní, proste nič vás nebolí. A ja, starenka, všetko ma bolí. Kríže ma bolia, nohy ma ledvo vládzu niesť. Cukrovku mám, ale ani žiadneho zuba už nemám. A tak si proste, a ja som zobral okuliare a pozerám, a fakt nemal ani jeden.